Takže čau, toto je druhý diel Survival Craftu. Poprvýkrát dúfam v československej verzii. Ja som Inkognito a my môžeme začať hrať. Toto je náš svet. No dobré, sme tu. Tu, kde sme skončili. Takže to bude tu. A sekáme to drevo. Teraz asi dokončíme ten baráčik. Budem si musieť strážiť ten čas, sakra, môžeme vidieť, ten čas. Nechcem nás predlžovať. Aj keď neviem, nad koľko minút sa vlastne môže. Nad 15 minút je 15 minút myslím, že najmenej. Ja som si čupol som si. Čupka. Neviem, ja to chcem mať do tých 10, takže som hovoril. My teraz urobíme toto. Čo sa nám kúpe v vode. Sakryš. Super. Takže strechu by sme mali. Teraz skrku rozbijeme toto. Op. A... Ešte máme 24 z tých pleniek, takže urobíme toto. Čistku. Čo ešte? Jasné. 16, 14. Takže toto sem. To ešte iba teraz poprvýkrát ukladám, takže tak plážo. Aj tak si ešte tie veci zoberiem. Dobre. Tak. My vlastne teraz potrebujeme cobblestone. Kabel. A to kvôli peci. Jaj, vrana. Fú. To bolo šokujúce. A strhujúce. Neviem, kde mám nabrať ten kabel. Dúfam, že tu nebudú medvede. Tam je, dobre. My zatiaľ nabereme. Budeme potrebovať 6, paráda. A tu ho nakopáme. Au. Prcháme, medvede. Šok jak svinia. Pardon. Aj tu budú medvede? Tie svine nás sú proste vyslovene zničiť. Uhlie. Čo sa tam hýbe? No žiadne zrúdy nepočujem, no dúfam, že teraz nenaserem hru z rudy, tak mi to teraz pôjde zadrbať. 5. Dobre. Nakopeme to tu všetko. 7, 8. My ideme vlastne len kvôli peci. Pre kabel. A teraz 3. Fú, makáme. Nechcem tu byť veľmi dlho. Poď. Paráda. Dobre, takže už máme aj dokonca uhlie. Toto je najrýchlejšie získané uhlie, čo som to zatiaľ hral. No chýba. Taký náhľad von. No, takže snežné. No, najprv ideme týmto. Takto.
Takže takto. Toto. Poď. Jasne, kameny. No a teraz, to prečo sme boli pre týchto 6 vecí a prečo to musí byť ten zimný je, pretože teraz asi o mesiac, neviem, tak nejak, budú Vianoce, jupi je. No a my už sa pripravíme, aby sme neboli svine. Robíme toto a teraz zo snežných vecí, čiže ako listia zo snežného biomu, zimného, urobíme si stromček z tých listov snežného biomu. Zase. Dobre. 5 minút, dobre. 6 minút. 6 minút sa teraz presne. No, takže teraz si položíme toto. A neviem asi či s tým, nechcem do toho dávať teraz uhlie. Uhlie veľmi potrebujem. Ja pôjdem asi naťažiť nejaké to takto drevo, ktoré potrebujeme. Tu ešte niečo bude musieť byť, alebo ne? To dlho padá. Ale tunak by sme mali dokutať toto. Dosekať. Nech. Je to moc vysoko. Tu sa pohybujú vlci, bíci. Ako môžete vidieť, tam je bík. Keď zaútočíte na nejakú kravu, tak na vás on zautočí, alebo keď ho vlastne buchnete, alebo, to čo ma trošku štve, keď do ňoho drgnete, tak ho môžete naštvať a on vás bude chcieť zabiť. Také trošku dlhšie, ale asi reálne to je nejak podložené, neviem. Sakryš, toto furt do toho musím drgať. Nám sa už začína stmievať, tak to rýchle dosekáme a ideme domov. Neviem, či budem večer spať, alebo vypalovať sklo. Rozmýšľam, či sem dám obyčajné sklo, alebo obložíme už aj dopiekol, 7 skill urobil. Takto. No. Tak to nepôjde. Takto, už je jasné. Prečo robím toto? No, aspoň vám ukážem recept. Jak vlastne, takto vyzerá to jedenkrát obložené sklo, to je takéto. Neviem, či to môžete vidieť. Takto. A to viackrát obložené, to by malo byť asi niekde ďalej. Áno, tu je. Tak tu vyzerá to viackrát a ja asi dám obyčajné sklo. To je takéto asi najkrajšie. Tak, asi tak, nejak. A my sme na 9 minútach. Za chvíľku. Asi si... Zoberieme to sklo. Fíha. No my budeme teraz potrebovať, jasné, už viem, na čo som robil torčky. Už viem, na čo som robil torčky. Už viem, na čo som robil tie styky. Aby sa mohol mať torčky, jasné. 6. No, ešte 1, 2, 3, 4 skla.
skla nám chýbajú. A koľko máme v PC tých skiel? Máme ich tam 12! 10 minút. No takže, zase sa asi rozlúčim, aby som nepreťahoval, jak som to... aby som to nenaťahoval. Kde to bolo? No dobre, takže aby som to nenaťahoval, tak to už stopnem, v ďalšom dieli dokončíme domček a možno už začneme robiť druhé poschodie a potom pôjdeme na nejaké tie bane. Dúfajme. Vykýli tých medveďov z prostých. Takže ja sa... Tak ja sa rozlučím a tak čau.